Aj v útorok sme pripravili najnovšie správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že špeciálne jednotky zatkli 23 osôb srbskej a bosnianskej národnosti na severe Kosova a Metohie, najmä príslušníkov kosovskej polície. Podľa Vučića ide o pokus úplnej kriminalizácie srbského národa, ktorý je v tejto chvíli veľmi znepokojený. Prezident na schôdzi zhromaždenia Srbska povedal, že špeciálne jednotky na územie severného Kosova vtrhli so 73 obrnenými vozidlami. Tiež vyhlásil, že Srbsko od predstaviteľov NATO dostalo oznámenie, že akcia na severe Kosova a Metohie je upriamená na organizovanú kriminalitu a korupciu a z toho dôvodu NATO nebude zasahovať. V Subotici dnes otvorili taliansku továreň na výrobu plastových platní, panelov a priemyselných obalov Onda Plast Balkan. Investícia je v hodnote 7 miliónov eur a v nasledujúcich dvoch rokoch by táto továreň mala zamestnať 50 ľudí. V prvej fáze investície bola inštalovaná linka na výrobu a spracovanie plastov a zamestnaných je 25 ľudí. V ďalšom období budú zavedené ešte dve výrobné linky a zdvojnásobí sa počet zamestnancov. Továreň Onda Plast sa touto investíciou v Subotici pripojil k ostatným talianským spoločnostiam, ktoré zamestnávajú asi 2000 robotníkov. Vo Vojvodine podniká 70 talianských spoločností, v ktorých pracuje viac ako 11 000 ľudí. Minister zahraničia Ivica Dači dnes v Bratislave povedal, že Srbsko správom očakáva, že dočasné prerušenie dialógu s Prištinou nebude vplývať na ďalšiu dynamiku predvstupných rokovaní Srbska. Podobne by to nemalo vplývať ani na rozhodnutie členských štátov schváliť otvorenie nových rokovacích kapitol. V príhovore na ročnej schôdzi ministrov zahraničia Vyšehradskej skupiny a Západného Balkánu Dačič podotkol, že Belehrad aj napriek konštruktívnej politike trpí následkami. Preto prerušenie dialógu o normalizácii vzťahov by nemalo vplývať na ďalšiu dynamiku rokovaní. Všetky body programu boli väčšinou hlasov odborárov schválené na 40. zasadnutí miestneho zastupiteľstva, ktoré sa konalo dnes do obeda v Bielej budove v Starej Pazove. Lokálni odborári odsúhlasili rozhodnutie o rebalance rozpočtu obce na rok 2019, boli prijaté zmeny a doplnenia programu práce a finančných plánov verejnokomunálneho podniku Vodovod a kanalizácia a verejného podniku Toplana. Prijali sa aj správy o minuloročnej činnosti miestnych komunít v Krneševci a Starých Bánovciach, ako aj Staropazovského strediska kultúry, Červeného kríža a turistickej organizácie. Preberala sa aj analýza zdravotného stavu obyvateľstva a odsúhlasili návrh rozhodnutia o vzdelávaní Rady zdravia. Za riaditeľa verejného komunálneho podniku Čistota bol znovu zvolený Jovica Gagrica a vedúcu funkciu vo verejno-urbanistickom podniku na jeden rok prevzala Milica Jeleničová, diplomovaná inžinierka architektúry zo Starých Bánoviec, ktorá nahradí doterajšieho riaditeľa Darka Isajinoviča. Hostiteľom tradičnej revue dramatickej detskej tvorby predškolských zariadení Sriema je tohto roku predškolská ustanovizeň Poletarad zo Starej Pazovy. Najmenší umelci sa na javisku predstavia zajtra v divadelnej sále od 9. do 13. hodiny a na programe je spolu 9 predstavení. Na tomto podujatí sa aktívne zúčastnia škôlky z Indie, Rumi, Šídu a Irigu a tiež staropazovský Poletarad a Radosť z Nových Bánoviec. V galérii 73 v Belehrade vo štvrtok 30. mája začína o 19. hodine zaujímavý literárny večierok, na ktorom sa predstavia slovenskí spisovatelia a básnici a tiež srbskí spisovatelia, ktorých diela sú preložené do slovenčiny v poslednom 7-ročnom období. Ich knihy vydali Slovenské vydavateľské centrum v Báčskom Petrovci, Spolok slovenských spisovateľov v Bratislave a Združenie spisovateľov Srbska v Belehrade. Na stretnutí budú za srbskú stranu prítomní napríklad Dragan Jovanovič Danilov, Radomir Andrič, Jeremia Lazarevič, Adam Puslojič, Janko Vojinovič či Matia Bečkovič a zo slovenských príde Miroslav Bielik, Jaroslav Rezník, Ľubomír Feldek, Dana Podracká, Ruth Lichnerová či ďalší. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánovíc zajtra 29. mája odohrajú zápas proti súperom z družstva Zlatibor z Čajetiny v rámci 10. kola Superlígy Srbska. Zápas sa bude hrať v hale Park v Starej Pazove a začína o 20. hodine. V minulom kole Dunaj prehral na domácom teréne s družstvom FMP zo Železníka zo skore 67-79.
stredu nás čaká počasie v podstate bez zmeny. Do obeda oblačno, po obede očakávame občasné slnečné intervaly a k večeru dážď, do konca možná aj búrka. Teploty od 15 do 24 stupňov a mierny vietor z južnej strany. To už bolo na dnes všetko, prihlásime sa opäť zajtra, dovtedy sa majte pekne.